3 najdôležitejšie postreky na jar. Viete, ktoré to sú? Kedy ich aplikovať a v akej postupnosti? Na sklonku zimy, keď teplota vystúpi aspoň na 10 stupňov, začíname s postrekom proti hubovým chorobám. Používame sírnaté, napríklad sulku, alebo meďnaté prípravky, napríklad Champion. V chladnom počasí sú neúčinné, preto sa s ich aplikáciou netreba ponáhľať. Keď teplota vzduchu dosiahne približne 15 stupňov, nasleduje predjarný postrek proti prezimujúcim škodcom. Používajú sa insekticídy Karate Zeon s olejovou zložkou Merostefes, ktoré musia prísť až po sírnatých alebo meďnatých prípravkoch, inak by zabránili ich účinku. Predjarný postrek eliminuje vožky, štítničky, méry aj roztočce. Tretím dôležitým postrekom pri kôstkovinách, najmä marhuliach, slivkách, čerešniach a višniach, je ochrana proti monilióze. Použiť môžete napríklad prípravok Signum pred kvitnutím a Prolektus po odkvitnutí, alebo opačne.